Týchto tímov príliš veľa golov nepadá. Ale dnes tých šancí bolo dosť na to, aby niektorá z nich vyšla, no a ujala sa žiaľ. Strela švajčiarského hráča, ktorá bola presmierená a vymietla pavučinu v bráne Andreja Košarišťana. A úvodný gól zápasu dáva Luka Pazini. Ešte raz príjemná strela spoza Martina Kovana. Si to práve privolal, si hovoril, že nepadá veľa gólov. A jedna zo strel sa v tomto momente ujala. Bola to strela. Je to moja vina. Bola to strela spoza hráča. Sú to veľmi nepríjemné pre brankárov a musíme povedať, že tá strela bola trafená úplne ideálne v tomto hrbku. Košarišťan už nestihol zareagovať. A ako bola tá brána doteraz zakliatá. Teraz čarob. Nie, Rosandič. Ale pozor si musíme dať v defenzíve a je to 0-2. Ako rýchlo sa prehnal cez našu defenzívu jeden zo švajčiarských hráčov. Myslím, že to bol Alessio Bertaggia, áno. A Švajčiari nám dávajú druhý gól. To je veľmi nepríjemná situácia. A po tom, čo sme prežili 45 sekundové oslabenie od dvoch jedného muža, tak po zaváhaní našej defenzívy nás takýmto spôsobom Švajčiar. To je veľmi nepríjemný moment ubrániť sa aj presilovke a inkasovať práve po tom oslabení. Hráči boli možno vypätí, pripravení, naozaj maximálne koncentrovaní na ubránie. Ale toto je množstvo času pre Švajčiarov. Tretí gól, ale brána bola posunutá. No, som zvedavý, ako rozhodcovia vyriešia túto situáciu, ale v obranej tretine sme nezahrali vôbec dobre. Ja si myslím, že brána bola skôr posunutá. Čiže áno, ale toto rozhodcovia posúdia, poďme sa ešte raz pozrieť na túto situáciu. Takže brána posunutá. Bránu posunul. A skôr sa musíme vrátiť, čo predchádzalo tomu gólu. Naozaj, traja našli, ale štyria hráči sme vyleteli úplne zbytočne dopredu a veľmi veľa priestor sme nechali švajčiarským hráčom. Bol to taký chaos v našej tretine, to pozerieme naozaj. Štyria hráči pozeráme na to, čo sa udeje na našu bránu. Nebolo tam žiadna výpomoc vzadu. Tu Štukel, máme tam dvoch hráčov, dobrá pozícia pre našich Rosandič. Ešte boli pri roku a je to gól! Krivošik 1-3, tak stále máme 4 minúty a 4 sekundy pred koncom tretej tretiny. Stále dostatok času niečo so zápasom urobiť a tento okamih, tento impuls náš tým potreboval. A myslím si, že Filip Krivošik si určite tento gol zaslúžil za to, ako pracuje počas celého zápasu. V prvom rade som chcel povedať, že už to bolo opäť prekombinované a možno trošku šťastie nám pomohlo, že sa puk odrazil ku Krivošíkovi, ale Krivošík v dnešnom zápase naozaj veľakrát ukázal, že v tom priestore okolo brány sa veľmi dobre vie zorientovať, dokázal pod tlakom niekoľkokrát ohroziť švajčiarskeho brankára a teraz vidíme, opäť sa dokázal zorientovať a dáva do odkrytej brány gól, takže s tom potešil. 1-3 a opäť sa dostávame do dobrej pozície, Kudrna 2-3, tak to je fantastická správa, okamžite po prvom zásahu strieľame druhý gól. Nádherná prieniková prihrávka na Andreja Kudrnu. No a jeden z najskúsenejších našich hráčov, 28-ročný útočník pražskej Sparty, strieľa vo svojom 54. zápase za reprezentáciu 13. gól. To je práve to veľmi dôležité, presná prihrávka na hráča. Kudrna dokázal sa zbaviť švajčiarskych hráčov. Všimol si, že švajčiarsky brankár není až taký veľký zrastu. Išiel skoro na kolena, videl tam odkrytú ľavú stranu. Pekne zakončil. Ešte dokonca máme dostatok času. Využili sme zaváhanie švajčiarov po okamžite inkasovanom góle. Rozhodená obrana. Pravdepodobne. Šarišťan si musel dať pozor. A Švajčiari nám dávajú gól. Tak to je veľká škoda. Tak to je veľká škoda. Niekoľko gólov zlepených po tom, čo sme po 28 sekundách
Od zásahu Krivošika znížili na 2-3. Zásluhou Kudrnu, okamžite sme dole po gole Rafaela Prasla. Tak to je obrovská škoda. Taký hokej, je to ako na úpačke. My sme išli psychicky hore, dali sme dva rýchle góly. Zdalo sa, že ešte budeme trápiť Švajčiarov, ale v veľmi krátkom úseku sme si nepostrážili úplne voľného hráča pred našou bránou. A to veľa škoda, veľká škoda. Zápas mohol byť do poslednej chvíle dramatický. Veľké nedorozumenie v našej defenzíve. Zigo sa pozeral za seba. Trošku povedať, či si nerozumel so svojimi spoluhráčmi. A Rakovisko samozrejme naše ostalo prázdne. Hrivík. Hrivík. Udržal puk, ale až teraz. Švajčiari posielajú smerom na našu bránku. A dokonca je to gól. Tak to je situácia. Marek Ďaloga, určite náš najrychlejší obranca, nestihol tento nahodený puk, aj keď sa nám do začiatku zdalo, že by to nemal byť problém, tak ťažko povedať, či kalkuloval so zakázaným uvoľnením. Možno na chvíľku spomalil. Puk sa postavil na hranu a zabral rýchlosť. Marek v jednom momente si myslel, že ho bude mať v pohode, skôr si kontrola hráča za sebou a videl, že puk nabral rýchlosť a že už ho nestíha. Marek je tak, to bola kuriózna situácia, áno. Samozrejme, oveľa príjemnejšie by pre nás bolo zakázané uvoľnenie v tejto situácii, ale aj takáto menšia nešťastná chvíľa.